Vám dám ještě jednu otázku. Čím byste chceli být, když budete velký? Prosím vás, prosím. Aby sme prípad vyriešili, len potrebujeme ešte nejaké dokumenty, aby sme ich vedeli osvedčiť. Čo sú to za dokumenty? Dokumenty, ktoré som dlho hľadala. Haló. Máme problém. Stretneme sa tam, kde vždy. Miss me, baby. I said on her beat, oh. Ožila tu sa leve strane, srčanje na stare dane. Nastali zlé časy, priateľia. Vieme, čo máme urobiť. Získali všetky dokumenty. To je zrádcom. Myslím, že všetci vieme, ako vojde. Všetky dokumenty sa dostali k detektívke. Ako je možné, že sa k ním niekto dostal? Zničím toho, kto to urobil. Myslím, že všetci vieme, kto to urobil. Nemôžeme to nechať len tak, keď je žena mladinka. Máme to, čo ste chceli. Výborné. Dosiahli sme to, čo sme sa roky snažili. Odvedli ste výbornú prácu. Ďakujem vám. Ďakujem. My to nemáme. Ušetrite nás tých klamstiev. Nechceli sme vás zradiť, prepáčte nám. Vy dve viete, že my dávame len jednu šancu. Viete, čo nám to robí. Aktuálne správy. Dnes boli zavraždené dve osoby z policajného zboru. Stali sa obeťami útoku mafiánskeho gengu. Po známych mafiánoch je vyhlásené celoštátne pátranie. Budeme sa vám snažiť poskytnúť čo najviac aktuálnych informácií. Pre televíziu SOŠPG Daniela Lacková. Ďakujem.
číslo otázky. 11. Krásna otázka. Nech sa páči. Vplyv sociálneho prostredia na rozvoj osobnosti. Tam máš, nech sa páči. Prečítaj si. Kľud, kľud. Pozývame užiť si ju spolu s nami dňa 22. novembra 2019 o 19. hodine v hoteli Slovensku. Budeme radi. Pamätám sa na časy, keď sme boli prváci, začínali sme od nuly a boli sme zmetení. Všetci sme mali chuť dvere pasy vykopnúť a zvolať, to sme my, kašleme na zákazy. Potom prišla odvaha, osud na to Slovina, Anglina, nik nevedel, čo začína. Slobodo obvity, tancovali na nity. Každý vedel, čo sa hrá. Žiadna sláva, málo spáva, hodnotím a podchovávam. Moje najlepšie štyri roky. Ďakujem všetkým, že sme mohli
mrzí ma to, ešte raz, sorry. Poďte. Kedy? Už 3, 4... Počkaj. 3... Lea, už naozaj prosím, tam to vydaráme. Lea... Viete, že mi dávame len jednu šancu.